tichosné, že mám hlavu plnú slov. Ako sa dostať do mojich snov? Niekedy som zmetená, cítim sa tak stratená. Kde som a čo tu robím? Niekde v duši sa stále bojím. Keď neviem sa opýtať seba, pýtam sa života, ktorá cesta je tá pravá, ktorá je tá jediná. Milióny otázok pre život. Úryvok z knihy Sám sebe pán, volím život v láske. Janka Kajanková. Po dlhom čase som sa začala úprimne smiať. Uvedomila som si, ak by som po tomto úvode, v ktorom som čítala tvoje slová, tvoje pocity, tvoje myšlienky, mala požiadať teba, aby si ľuďom, ktorí nás budú počuť, aby si sa predstavila, povedz niečo o sebe, prezrať o sebe to, čo chceš povedať. Napísala som túto knihu, pretože som to potrebovala. Dostať do seba istým spôsobom von a vdierať to viac do sveta. To, čo som sa naučila, aby som mohla povedať ostatným deťom, že sa dá prekonať aj taký problém. Myslíme tým problém, ktorý sa odborne nazýva šikana, tak? Áno. Môžeme to pomenovať. Aké boli prvé reakcie, ak si zdieľala myšlienky z tejto knihy na Facebooku? Čo si myslíš, žiadajú to ľudia? Chcú o tom vedieť viac? Chcú počuť tvoj príbeh? Chcú sa viac dozvedieť? Potrebujú takú pomoc? Vlastne ja som dali sme na Facebook prvý obrázok, ktorý bol úryvok z knihy, dalo veľa lajkov, dostali sme cez 8 000 a tým pádom sme si povedali, že asi to bude dobré a tak sme pokračovali a stále nám to drží, takže zrejme to bude dobré. Pre tých ľudí, pre ktorých to má byť a keďže mi potom začali písať do správy deti, ktoré si napríklad zažívali niečo podobné alebo sa proste chceli o niečom porozprávať, pretože sa mi dôverili, tak som pochopila, že áno, je toto moja cesta a toto chcem robiť. Ty v podstate si nabrala odvahu na to, že ty si sa s tým, čo si prežila, podelila a dala si to von. Citlivým prejavom medzi tými prvými vidím takú myšlienku. Niekedy riešime banality. Veci, čo sa mohli stať, veci, čo nemáme, veci, čo chceme, veci, čo nikdy nebudeme mať, namiesto toho, aby sme sa pozreli na to, že sme dostali dar zobudiť sa. Niektorí sú tak zranení, že keď srdce hovorí áno, rozum ho zastaví. My sme sa dohodli na tom, že ponúkneme školám tému šikany a tému, o ktorej ty si ochotná rozprávať sa verejne na skupinových aktivitách, či už by to bolo v triedách, v družinách, v jedálniach, v klubovniach, v knižniciach, možno aj telocvičniach, čo v tej knihe a čo v nej nájdu. Napísaný vlastne akoby ten môj príbeh, jednoducho to, čo som si zažila, to, kde som sa v podstate veľa toho naučila vďaka tým situáciám, ktoré sa mi stali. Aký bol dôvod vôbec, že si sa rozhodla v tak mladom veku a prípadne môžeš povedať v akom veku napísať knihu Sám sebe pán, život v láske? No, knihu som napísala 16 som dala dokopy. Dôvod bol taký, že ja sama čo som si prechádzala, veľmi trápila kedysi a chcela som si stiahnuť na život. Jednoducho som to chcela všetko vzdať sa aj z toho dobrého, aj z toho ťažšieho. Až keď som pochopila, že ten život sa naozaj oplatí žiť a naozaj ho mám ja vo svojich rukách, som prišla na to, že čo keď veľa ľudí sa to neuvedomí a nechajú ten svoj život jednoducho ísť preč, jednoducho sa zabijú. Nehovorím, že musíte toto robiť, aby ste začali žiť svoj život. Ja im len hovorím, to, čo pomohlo mne, bolo toto. Aj to, čo pomohlo iným ľuďom, ktorí so mnou komunikovali,
v podstate iba vám ukazujem, že áno, dá sa zmeniť ten život, aj keď je ťažký. Ďakujem, čiže môžeme povedať ľuďom, ktorí nás budú počuť, vidieť, že v knihe zdieľaš jednak svoje postoje, svoje pocity, svoje premýšľanie, svoje stavy, ktoré si mala v štádiu, keď si uvažovala o tom, že aj odídeš z tohto sveta, tak asi? Áno, v tej druhej časti zase sa delíš o to, kde hovoríš, prečo to neurobiť a ako z toho výjsť, ako si ty z toho vyšla, aký uhol pohľadu si nadobudla nový, ako si sa k tomu postavila. Sa ti potvrdilo to staré známe, že čo ťa nezabije, to ťa posilní a naviac si ešte objavila v sebe ten talent, že v 16 si začala písať knihu, v ktorej sa delíš o tie svoje pocity, aby tí ľudia neostali v tých svojich problémoch sami. Čiže teraz to ideš vykričať do celého sveta. Môžeme to tak? Tak daj mi odpoveď, tak daj